Bola som jednou z ambasádoriek najpodrobnejšieho slovenského LinkedIn prieskumu. Kto je typickým užívateľom tejto sociálnej platformy? Typickým užívateľom je žena, pochádza z Bratislavy a má 30 až 39 rokov. Pracuje v marketingu, status dáva aspoň raz do týždňa a nebojí sa experimentovať s AI. LinkedIn je vnímaný veľmi pozitívne. Už to nie je len nástroj na hľadanie práce, ale aj miestom pre budovanie osobnej značky, nadväzovanie kontaktov a predajný kanál. S rastúcim počtom užívateľov sa zvyšuje boj o pozornosť. Ľudia majú menej času a tak si vyberajú, čo čítajú. Trendom sú aj krátke videá. Videá môžu byť kľúčom k budovaniu vašej reputácie. Ukazujú vašu autenticitu a zvyšujú vašu dôveryhodnosť. Preto natočte svoje autentické video, podielte sa o svoj know-how a vytvorte hodnotu, ktorá bude rezonovať s vašim publikom. Som Ivana Škultéty a pre viac takéhoto obsahu ma nezabudni sledovať.